ahojte. Ahojte a vitajte na hrade Biely kameň, ktorý sa nachádza nad vinohradníckym mestečkom Svätý Jur na úpetí Malých Karpát. Mesto Svätý Jur je od Bratislavy vzdialené naozaj len na skok, je to 20 minút cesty autom. Prípadne sa sem dá vybrať aj na bicykli, je tu naozaj krásna trasa priamo cez les, alebo po novej vytvorenej cykloceste asfaltovej takzvanej. Ako sme povedali, sme iba na skok do Bratislavy, ale sme v krásnom vinohradníckom kraji na Malokarpatskej vinnej ceste a taktiež sme v kraji husacích a kačacích hodov. Takže ak chceme takýto úžasný kulinársky zážitok, tak vám odporúčime pivnicu u Zlatej husy, alebo Stolček Prestrisa, alebo Zelený dvor v Slovenskom grobe, kde vám naservujú tú najlepšiu husacinu, lokše a pečienky a k tomu vám dajú super malokarpatské vína od lokálnych vinárov. A čo sa týka ubytovania, keďže sme blízko pri Bratislave, ako sme povedali, odporúčame malebné hotely ako Merols, Arkadia alebo Albrecht, alebo v nedalekej Modre náš obľúbený hotel Zochova chata. No, normálne som vyhľadla po tom, čo tu Gavika porozprávala. Keďže sme už spomínali ten bicykel, ak si budete chcieť nejaký požičia, tak odporúčame stránku bikebratislava.sk bikebratislava.sk, kde požičiavajú okrem bicyklov aj skutre alebo kolobežky. Prípadne sa môžete obrátiť na nás, my vám na nejaký bicykel sa nájdeme. Nájdeme bicykel a porozprávam vám takisto o tejto malebnej obci, o malebnom mestečku Svätý Jur. Zamestnaním tunajších obyvateľov bolo vinohradníctvo, vinárstvo už od roku 1209, si predstav. Miestni páni svätojurskí grófi vlastnili okrem tunajších pánstiev aj pánstva v Pezinku, ale neskôr boli pánstva spustošené tatarskými vpádmi a vpádmi českého kráľa. Ale skrz to, že sa títo obyvateľe venovali vinohradníctvu, tak mestečko začalo prekvitať a dopomohli k tomu aj nemeckí kolonisti. No a keďže to mestečko takto veľmi prekvitalo, tak sa rozhodli svätojurskí grófi spolu s nejakou pezinskou vetvou, ktorá tam žila, postaviť prvé kamenné hradby. Jeden z týchto hradov bol aj Biely kameň, na ktorom sa teraz nachádzame. O mestečku Svätý Jur by sme mohli veľa toho rozprávať, o tom, ako ho vypálili husiti, o tom, ako sa stalo kráľovským mestom, alebo o tom, ako sa museli obyvatelia zadlžiť preto, aby prispeli do prázdnej kráľovskej pokladnice, ale o tom všetkom si povieme niekedy na budúce, možno v máji, keď sa vyberieme na nejakú vinnú cestu. Dnes si budeme rozprávať príbehy hradu Biely kameň. No, hrad Biely kameň, opakujem sa znova, postavili svätojurskí grófi. Bol postavený na pôvodnom veľkomoravskom hradisku pri ceste na hrad Pajštún alebo Dračí hrádok, a nie alebo, ale a Dračí hrádok. V 14. storočí svätojurskí grófi sa rozhádali, hádali sa o majetok a vďaka tomu sa nám zachovali aj informácie o tom, ako tento hrad vyzeral. Takže hrad vyzeral následovne. Boli hradby, boli tu vežičky, jedna veľká, jedna malá, nádvorie, palác, pivnice. Vchádzalo sa sem obrovskou bránou, ktorá viedla ponad hradnú priekopu a tam bola určite voda, aby sa sem nikto len tak ľahko nedostal. Tú hradnú priekopu tu vôbec nie je vidieť. Nevieme, kde bola, ale určite tu nejaká bola. Po smrti posledného zo svätojurských grófov na hrade Pajštún patril tento hrad Biely kameň viacerým majiteľom. Patril napríklad grófovi Jánovi Zápolskému, grófovi Seredimu zo Serede, grófovi Egovi zo Salmy, myslím. Zo Salmy. Proste bolo ich tu hodne. Nakoniec Až nakoniec pripadol hrad rodu Palfiovcov, ktorí sa sem dostali niekedy v 17. storočí. Hrad zvelaďovali, budovali, až ale neskôr sa im tu asi prestalo páčiť, prestal im byť hrad pohodlný, tak sa presťahovali dole, do mestečka, do renesančného kaštieľa. Tým pádom hrad stratil svoju funkciu a neskôr po tureckých vpádoch začal aj chátrať a pustnúť, až schátral do súčasnej podoby zrúceniny. Až schátral takto. Na hrad sa dá dostať peši alebo na bicykli. Na bicykli je to po žltej značke z Bieleho kríža. Je to veľmi príjemná cesta. V podstate z Bieleho kríža ide stále z kopca. Akurát dosť náročný výstup práve na ten Biely kríž.
Ale oplatí sa tam ísť, pretože sa tam zbiehajú cyklisti z celej Bratislavy. Je tam krásna lúka plná cyklistov v lete. Ak sa sem vyberieme pešo, tak pôjdeme zo Svätého Jura najprv po modrej turistickej značke, ktorá sa potom napája na žltú. Je to naozaj veľmi príjemná prechádzka, trvá asi 30 minút v pohode aj s deťmi. Aj kratšie, myslím, že sme sem šli. Zaparkovali sme pri gotickom kostole svätého Juraja uprostred mestečka. Kostol svätého Juraja je tiež raritou sám o sebe, pretože má v sebe schovaný pieskovcový oltár, ktorý je najstarším pieskovcovým oltárom v strednej Európe. No a blízko kostola sa nachádza tzv. Neštich, čo bola pôvodne pohanská oblasť, teraz je to vlastne súčasť svätého Jura. A práve v tom Neštichu je drevená kaplnka, ktorá má zvonec z roku 1400, čiže neskutočne starý. Ten sa zachránil v týchto dobách len vďaka tomu, že ho obyvatelia z obce Svätý Jur schovali, teda zakopali ho za obcov, aby ho nepoužili na výrobu diel. Mal veľké šťastie tento zvon a obyvatelia obce takisto. S obcov je spojených niekoľko legend. Známa je svätojurská legenda, ktorá hovorí o tom, že na hrade v jednej z pivníc sa stratil chlapec. Jeho matka ho hľadala, až ho našla v diere, v ktorej bolo okrem chlapca aj kopec zlata. A čo matka nespravila, vytiahla zástierku, dozbierala si to zlato, odnesla si ho domov a tak si spomenula, že má nejakého syna, tak sa vrátila naspäť, ale už chlapca nenašla. A tak ho hľadala a našla ho až po roku. A vtedy vlastne zistila, že teda si ho vzala aj domov, ale už keď tam ten poklad mala, tak mala už aj druhý poklad v tom svojom synovi. To je škaredé, ako to hovoríš, ale nevadí. A ešte tu je jedna taká kratšia legenda, ktorá vraví o tom, že pri výstavbe hradu Biely kameň išiel okolo pocestný, ktorý v podstate zasadil suchú halusku. Suchá haluska ale cez noc začala kvitnúť a tak ako krástla a kvitla suchá haluska, tak prekvitala aj celý tento kraj a darilo sa hradu. Avšak keď svätojurskí grófi spišneli, spánšteli, tak haluska začala chátrať a chátral aj tento celý hrad. Je to naše obľúbené slovíčko chátrať. Slovo dnešného dňa je chátrať. Slovo dnešného dňa. Tak vy nechatrajte, nepustnite. Sledujte nás aj naďalej na našich cestách a na našich stránkach. Tešíme sa na vás. Sieťach a tešíme sa na vás. Ahojte. Ahojte. Ahojte a vitajte na hrade Biely kameň, ktorý sa nachádza asi 20 minút cesty od Bratislavy na úpätí Malých Karpát nad Vinohradnickou obcou alebo mestičkom Svätý Jur. No a keďže Kavika už povedala celý môj text, tak ja už vlastne nemôžem dodať nič iné, len že dá sa sem ísť autom, trvá to 20 minút. Niečo sa tu deje. Čo to bolo? Padol nejaký kameň podľa mňa. No dobre.